Poďte si spraviť so mnou toto líčenie s produktami v štartovacom balíčku. Aby ste videli, ako fungujú a prečo sa oplatí ich vyskúšať. Na tento balíček máte minus 54% zľavu, keď si vytvoríte účet na Farmácii cez môj zľavový link, ktorý mám v bio alebo na Instagrame vám ho dávam do storky. Poďme na to. Začneme BB krémom. Stojí okolo 12 eur. V balíčku vyjde na 6 eur. Je to BB krém, ale má naozaj veľmi pekné krytie. Také stredné by som povedala. V balíčku nájdete odtieň 02. Krásne sa vie prispôsobiť na pokožke a zjednotiť tón. Správa sa na pleti ako druhá koža, nemajte pocit zaťaženia. Vytvorí vám na pleti taký polomatný finish. V balíku nesmie chýbať ani maskara. Má takúto silikónovú kefku, obsahuje aj vitamín E. Ria si pekne oddelí, nadvihne a aj predĺží. Bežne stojí 10 eur, ale v tomto balíčku vás vyjde na 6 eur. Ďalšie tu máme all-in-one paletku. Paletka, v ktorej máte všetko, čo potrebujete. Máme tu farbu na líčka, rozjasňovač, ale aj konturovaciu farbu. Toto si kľudne môžete dať aj do kabelky a máte to stále po ruke. Je to niečo medzi teplým a studeným odtieňom. Krásne sa tá farba vpije do pokožky a vytvorí vám tieň. Produkty musia spolu proste ladiť, aby vám to nerobilo nejaké machule. Tieto nové produkty majú teraz veľmi kvalitné obaly. Toto je na magnet. Máte tu ešte aj zrkadlo. Tento rozjasňovač si dám ešte na viečka. Wow, tieto Farmácii produkty sú naozaj také dobré, že normálne vás tá kvalita prekvapí. Ja keď som si kúpila takýto štartovací balíček ako prvé vo Farmácii, tak ja keď som to vyskúšala tie produkty, tak som hneď cítila, že to je proste niečo iné. Toto je za super cenu, ešte to má aj perfektnú kvalitu. Je to proste taký iný level, budete to hneď cítiť na prvé použitie. No, poďme ešte použiť aj tieto líčka. Tmavšia rúžová farba. Jednoduché, rýchle a stačí vám takýto jeden produkt. Kedysi som bez highlighteru ani nevyšla z domu a teraz na neho často zabudám. Ideme si ho dať ešte tu. Wow, pozrite sa na to. Pozrite sa na ten highlighter. Už len kvôli tomuto produktu sa to oplatí. Táto paletka samostatne stojí 22 eur, ale v tomto balíčku ju môžete mať za 6. No. Ideme na pery. Matný rúž v odtieni Maui Pink. Toto je taký odtieň, ktorý sadne podľa mňa väčšine. Rúžový odtieň, ale je trošku do fialová. Tiež som ho mala v uvítacom balíčku, ktorý som si ako prvý z Farmácie objednala. Mňa ako prvé na ňom zaujalo to, že to nie je ako rúž, ktorý si dáte taký krémový. Je to iba taká tenučká vrstva, ktorú tam vôbec ani necítite. A pokiaľ nemáte také suché pery ako ja, tak vám vydrží na perách naozaj veľmi dlho. A neviem, ako by som to opísala, ale je to ako keď na papier fixkou niečo namalujete, tak presne taký pocit som z toho mala, že nebola tam vrstva produktu. Dobre sa nanáša, pretože má takýto špicatý aplikátor. Najprv je to lesklé, ale potom, keď vám to zaschne, tak je to matné. Ja som inak robila kedysi dávno video na tento rúž, že sa dá použiť na 3 spôsoby. Ako očnú linku, na tom viečku sa vám nebude ani rozmazávať. Dá sa použiť ešte aj ako lícenka a samozrejme na pery. Idem ho teda použiť aj ako linku. Hotovo. Rúž, ktorý využijete na 3 spôsoby. Že to bolo všetko z tohto balíčka. Máte tu teda ešte aj túto micerálnu vodu, s ktorou si môžete celý tento make-up dať dole. A potom si určite ešte urobíte double cleansing, lebo ja napríklad micerálnu vodu nepoužívam na čistenie, ale iba na také dočistenie niečoho. Máte tu potom ešte aj vzorky, čo si môžete poskúšať, napríklad CCčka. Obsah týchto balíčkov sa môže meniť, ale na stránke je väčšinou napísané, že čo v týchto balíčkoch všetko je. Proste musíte aktivovať zľavu, potom sa prihlásite do svojho účtu. Zľavu budete mať aktivovanú už na všetky produkty minus 23%. Na tieto balíčky, ktoré nájdete v košíku, máte minus 54%. Jeden NutriPlus balíček, tam je až 60% zľava. Link nájdete buď v mojom bio, alebo mi môžete napísať aj správu.